Ďalšie dve družstva v prvom pokuse štafety 8x50 metrov. Družstvo Štižatic a družstvo z Mochraniec. Dáš mu! Pokračte! Dávaj! Poď! Aj, pásne. Zatiaľ to vyzerá. Pojďme! Áno! Áno! Chodíš, papere nám! A on, čo najväcej. Nervozita robí svoje. Najviac sa pripravoval. Pokračte, poďme! Patuško, ideš! Dávaj, ňovia! Patuško! Dávaj! Žatice sú v cieli.